Šlak ma trafí. 2,5 kilometra idem dole, utekám, aby som ju hľadal. Nenašiel som ju. Idem naspäť, či je pol kilometra od toho miesta, kde som sa odpútal od partie. Keby som si ju bol všimol, tak nemusím ísť 2,5 kilometra. Idem iba 300 metrov. Šlak ma trafí. Tak tento rok Borišov nezdoláme. Pozeráme sa na neho z dola. Chýba nám ešte nejakých 100 metrov výškových. Nemáme signál, takže nevieme sa ani ozvať našim milým rodinám, príbuzným a neviem komu. Ale nevadí, tak vydržia snad. Bez nás vydržia jeden deň, nie? Super, super, pozri sa. Ten výhľad ploská, to je brutalita. Toto je veľká fatra, prosím pekne. Toto je ono, takto to má vyzerať. Stalo to za to. Ideme si za dole blízku, zomrem. Vychutnáme si západ Tlniečka. Tí sú dole pod nami 100 metrov teraz. Drbe. No kde je tá šiltovka? To nie je možné. Nejaký žebrák ju zobral. Šlak ma trafí. Môžem ísť naspäť. 200 metrov odtiaľ to. Pome! Die! Hopa! To je ono. Die! Die! Pivo máte? A pol deci? Pol deci, aj deci. Dobrý. Nebolo by od veci. Pripravené. Ideme nekonečnou dolinou. Nohy ma bolia, jak frasuš. Ale už sa blížime k dedine, takže OK.